Ak by Rusko napadlo niektorý zo štátov aliancie a aktivuje sa tým pádom článok 5, vieme, o čom je ten článok, že útok na jedného člena aliancie sa považuje za útok na všetkých. Súhlasili by ste v takom prípade s pomocou tomu napadnutému štátu, napríklad aj s vojenskou pomocou? Pozrite. Dajme tomu, keby to bolo Poľsko? Článok na to, ako o tom hovorí, samozrejme. Ale ja si skôr myslím, že naša krajina, ktorá skončila s vybrakovanými zásobami, ktorá nevie ustrážiť svoj vzdušný priestor, ktorá nemá protivzdušný systém ochrany, ktorá nemá letectvo, ktorá nemá momentálne pozemné vybavenie, všetko je len v oblasti kontraktov, ale nič tu nemáme reálne. A prepáčte, že vrátim sa k tomu Slovenskému národnému povstaniu. Viete, ako sme my dopadli? Ja som túžil, ja vám hneď odpoviem, ale musím toto povedať, aby ľudia vedeli. Na 75. výročie sme urobili krásnu vojenskú prehliadku na počesť tých, ktorí ešte prežili a dožili sa vôbec 75. výročia. Teraz som veľmi žiadal, aby sme spravili v Banskej Bystrici znovu pre ľudí oslavy, nie také uzatvorené, ako bývalá vláda robila. A viete, čo som nakoniec musel počuť? Že nakoniec by mal ísť po tej vojenskej prehliadke, keďže dokopy už nič vojenský arzenál nemá, nemecký tank Leopard, veď keď by to tam tí chudáci partizáni ešte v tom vedkom zdraví videli, tak by bola to hanba nás toho. Pretože máme profesionálnu armádu, máme profesionálnych vojakov. Nie, nemôžeme, pretože by sme im nemali čo dať do rúk, nemali by čím bojovať a museli by sme si priznať, že my momentálne vojensko-technicky nevieme pomôcť ani našim spojencom, pretože máme takto zdecimovanú našu armádu. Otázka ale je, že či potom my by sme mohli očakávať pomoc našich spojencov.